Ako ten Julo mohol tú nohu vytúžiť, tak to bude. Normálne ho pustí, hej? Keď hodíš ho tu? Nie, ja mu nehodím, ja ho budem tu takto stať, ho povieš a pustíš a povieš mu revír. Čiže najprv poviem revír a potom pustím. Už môžem. Revír. To bol dobrý, to je super, Halinko, to bolo výborné, super, no, super, jasné, super. Super, poďaj. Dobrý Zajko, 7-mesačný Emír spod Slivíra, Čiech, poď, Zajo, poď, poď, tak, to je dobrý, Zajo, poď, idete srať, poď. Poď. Ne, ty si od Peťa? Ide od Peťa. Maťo, ja ti ho dám. To nikdy za ní nemôžu, či tam viac musíš, ty ho menej chytíš. Máš? Tak. Dobre, ja mu zoberiem to, neboj sa. Revír. To bol výborný, suprácky pes, jasné. Aha. Podaň si ho. To on ťa akože nemá pustiť stať ďalej, alebo No on tam musí vyštekať, nesmie tam napadnúť. Musíš čekať, dokiaľ majiteľ cez tej nevyzdvihne. A keď sa pohneš skôr, tak to má zahraniť. Vlastne to isté, revír, hej? Dobre. revír. To bolo výborné. Super. No, dobre, hotovo. Super, poď.